Ahojte, volám sa Líza, som absolventkou Strednej európskych areálových štúdií v Nitre. Skončila som asi pred pol rokmi, teraz sa už ale nachádzam ďaleko od Slovenska, som v Kanade, v Montreali a tu študujem francúzštinu a angličtinu. Momentálne mám minus 25 stupňov vonku, takže sedím doma a pijem čaj. Chcela by som niečo povedať aj o našom odbore a čo sa mi tam najviac páčilo. Najviac sa mi asi páčili učitelia, lebo boli veľmi otvorení voči každému môjmu nápadu a projektovi a boli veľmi ochotní pomáhať vždy. Hoci kedy by si mohol napísať a učitelia by ti odpísali a odporúčili niečo na tvoj projekt, takže to bolo veľmi dôležité a to ma veľmi motivovalo rozširovať svoje poznatky a ísť ďalej aj ďalej. A skončila som vôbec za oceánom, lebo strašne sa mi chcelo poznávať svet, nové kultúry a všetko sa začalo na Univerzite Konštantína Filozofa, takže keď sa ešte rozhodujete, či ísť sem alebo nie, tak ja vám rozhodne odporúčam prísť sem a študovať stredoeurópske areálové štúdie, lebo tu sa dá nájsť seba a to, čo sa vám najviac páči.